Kamil. Ja, každý. Veľký. Deti som tam zamykal, zapýval. Pozvane všetko, kde je na pasu. Tak ľudia som sa obočil. Mami, je tam hova, som tu sa to navrčí, ale tri, uvidíme, čo bude robiť, lebo je to v čreve. Počasie nám trochu nepraje, keď vyzeralo, že by malo byť pekne práve na hrade. Dovolte mi predstaviť vám, čo budeme dnes robiť. V úvode začnú rytieri zo Zvolena, Vir Fortis. Predvedú vám nejaké základné veci. Áno, potles máme radi. Mnohí ste si všimli aj takého pána v žltom motýliku, ktorý je kúzelník. Tak na ňo treba dávať pozor, aby nám ten hrad náhodou nezmizol. Ten bude mať vystúpenie za nejakých 15-20 minút. A potom vás postupne budem oboznamovať s ďalším programom. Na Facebooku tu nejaká ruka trčala z týchto kameňov, tak jedno sa už vyhrábalo, ale bolo hladné, muselo odísť preč. Ale vraj sa vráti. Tak strašidla budú úplne nakoniec, keď bude už tma. Ja vám budem hovoriť. A tie plachty takto zospolu zašívali. A pak keď to prešlo, tak to zašili a robili klasické zašívanie. Bolo to na prerážanie tej pletovej zbroji, hej? Počujete ma dobre? Tak čo to bolo? Bolo toto zašívanie? Prihlásil sa, áno, nie. Nie. Pravdu? To nebolo. Tá dvojka, si myslíte, že to bolo? To prerážanie tej plechovej zbroji? Bolo. Nie, pretože tá plechová zbroja je naozaj tvrdá. A toto je tenký, ľahký šíp. Takže od neho by to len takto ľahko odrazilo. Trojka je správna. Dúfam, že ho dobre pichnem. Krúžková zbroj, rozťahne to pekne krúžky a už tá ľahká pechota, ktorá je len v tej krúžkovej zbroji, je zranená alebo mŕtva. Potom, na lov vysokej zvery, alebo sa to strelo koňom do ryti. Na lov. Áno, tie ryby sú hlúposť, použilo sa to aj na lov vysokej zvery. Ale najmä tento šíp sa používa na streľbu koňom do ryti. Veľmi jednoduché. Keď strelíte s týmto šípom koňa do ryti, keď jazda robí nejaký okruh okolo nepriateľa, kon nie je oplátovaný ako tento náš rytier, tak jeho to bolí, ako takto behá. No už potom nebehá, zastane. A už vy tam potom toho rytiera môžete chytiť. Keďže rytier má koňa, zbroj, a ešte aj nevyštrbený meč, je to vaša korisť a za rytiera si môžete zobrať nejaké dobré výkupné. No, tieto šípy sa mohli používať, buď boli tie zápalné, ako hovorí mladý mužka, alebo ste si sa uviazali nejaký pergamen, nejakú správu a keďže reálny dostrel lutuje aj 500 metrov, tak ste si medzi hradmi posielali nejaké správy. A on mi hovorí, že spontanu asi nie, lebo tu že aj to nebol kúpiť ryby. Pover! Tak poď! Super!
lopatou? Nie, do normálne. Väčšinou do tejto palnej zbrane zadával strk, malé kamienky, čo ste našli po ruke, sklo, čo bolo na hrade, hocičo. Počas výstrelu vás poprosím, aby ste si zakryli uši a otvorili ústa. Lebo to bude šupa. A veľa je väčšia, ako býva v telke v tých reklamách, vieš, že šupa cena, vieš, to nehráme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No matiku nechodil. Pripraviť! Pál! Keď si mal padnúť! Ty si mal padnúť! To sú tí sekundanti zase! Ja až zle sme ich naučili, neviem, poriadne vám to ani nenabili! Oni síce boli nabité, ale boli veľmi nechresné v minulosti. Keď ich je viacej a strieľajú jeden za druhým a nie všetci naraz. A rád by som sa vás pýtal, že čo to vlastne je dnešné podujatie, respektíve dnešná noc hradov a zrúcanín, ktorá sa koná na viacerých hradoch. Takže čo to je za podujatie a na ktorých hradoch sa to vykonáva? Už vopäť všetci na hrade Revište. Pán sa Raťo Mazur a Noc hradov a zrúcanín sa koná už po 8. rok, 9. rok. 9. rok pravidelne v polovičke augusta. Pri tejto príležitosti sa na mnohých zrúcaninách na hradoch Slovenska, nielen na zrúcaninách hradov, ale aj na zrúcaninách kláštorov alebo kostolov, koná táto akcia, kultúrna akcia, kde privítame vždy veľké množstvo návštevníkov a ponúkame im kultúrny program, maličké občerstvenie a zážitok nielen pre deti, ale aj pre dospelých. A odniesli si nejaký pekný zážitok. Takže vítajte ešte raz a dobre sa zabávajte. Ďakujem pekne. Môžem len potvrdiť, že toto je 9. ročník a vy ste historicky prví návštevníci tohto hradu na Noci hradov a zrúcanín, kedy prší. Takže to ste prví zmoknutí návštevníci hradu na Noci hradov a zrúcanín. Tak mu odovzdávam slovo a už nech vás on baví a nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, takže ja by som chcel v tejto chvíli pozdraviť a privítať najmä decka, samozrejme dospelákov tiež. A tým, že je to tu také upĺšané, tak my by sme teraz tie mraky mohli trošku rozostrieť a skúsime to minimálne tým, že ja si vás vyskúšam, decka, hlavne vás teda, ako dobre viete kričať. Mohli by sme to vlastne odštartovať tým, že sa poriadne na hlas pozdravíme, teda ja určite pozdravím vás a dúfam, že oveľa hlasnejšie aj vy mňa. Tak skúsime to teda to. 3, 4, decka, ahoj! Ja som povedal poriadne na hlas. Takže, možno by mohla až puknúť skala, hej? Budú mať radosti, čo to obnovujú. Tak poďte ešte raz, decka. 3, 4, ahoj! Teraz to bolo perfektné, no a inak potrebujem teraz na podium, aby si prišiel rozcvičku vyskúšať niekto z vás, kto si myslí, že má ale extrémne šikovné prsty. No poď túto čarodej, no poď ku mne, poď tu. Teraz tie ruky, všetci, vystrieť pred seba. Poďte ruky pred seba, dobre. Aj. Keď chcete trošku si rozcvičte prsty, ono sa vám to veľmi zíde. Stop! A teraz tie ruky otočte palcami hore, dlane k sebe, ako keby ste tlieskali. Ešte netlieskajte, zatiaľ neni čomu. Radšej to otočte opačne, teda
Pán s hlavou, no ty už úplne zauzlené. Detská ruky, tebe sa ešte dáš, nikto toho zaprietol. Detská ruky pustiť, vidím, že budeme tu mať veľa roboty dneska, Adam, môžeš to pustiť. Ja ti dám... Ty tak dobre skáčeš, počkaj, ako sa voláš? Andrej, chceš zmiznúť? Teraz hneď? Ale tak zmizni. Nie, ostan tu, potrebuje každá, to by bolo moc ľahké. Vieš čo? Toto som ja dostal včera, počúvate, som bol na jednom vystúpení a tam bol predo mnou také nejaké šašo, či čo to... Nos! No ja to nepotrebujem, to mi dal, že klaunsky... Ja to nechcem. Daj mi ruku, kuzelnickým výťahom až na pódium. No, super. Daj si kapucňu, dobre. Daj mi. Takže ideme na to, sledujte. Jeden, dva, tri, silo, chyť. Ruku im pustí moju. Dobrý postreh máš. Kúzelnickú palicu, to ste hovorili, že to musí mať každý kúzelník, ja to mám samozrejme tiež, pripravené špeciálne pre vás. Takže Adam, pre teba kúzelnická palica, to je tvoje. Decka, ja to odštartujem, hej. A keď napočítam, no počkaj, až keď napočítam do troch, to čo robíš? Však toto bola moja obľúbená palica. To smeje. Počúvaj ma, Adam, opatrne. Vieš, prečo sa to volá, že kúzelnická palička? Lebo to je jemná vec, to není klompač. Ivarba, túto to takto chytíš, hop, a drží, jasne? Dobre. Vyber si, ktorú budeš šarovať. No, daj jedno. Týmto. Čo už teda je nejaká udica, Rybáško? Inak, našiel si... Dobre, ja, potom není obyčajný ver. Toto, vážený, je špeč. Máš nejaké kúzelnické slovo? Čarimari. Čo? Čarimari. Čarimari, to funguje? Vyskúšame, však som zvedavý. Takže chytiť, otvoriť, húkať, odštartujem vás a vy kričíte to čarimari, ale že nahlas, hej? Žiadne hlúposti s tým VR-om. Jedine, čo ti máš, to chytíš, otvoriť, húkať, áno? Dobre, patrí sa. Dneska, pripravte sa. Chytí sa, dostaj! A na tri! A ešte to je tri! Co? Čuje! Poďme tak... Ja už tu mám tri zlomené palice. Jeden rozsledný... Tak toto už není viac, kde ak vrtula toto nejaká. Toto už je. Teraz sleduj mňa, ako sa má čarovať bez toho, aby sa zlomila palica. Dobre, poďme. Tak to dosleduj. Zlako. Ruku zatvor. S tou loptičkou strašne, lebo teraz to zmizne. Decka, trikrát na to klopnem. Na tretíkrát kričíme čarovať. Hej. Viete kričať na hlas? Čo robíte s vami? Som sa pýtal, že či viete kričať na hlas? Čo urákate, však sa len pýtam, kľud. Dobre. Takže ideme na to, pripravte sa. Jeden, dve... Nič nerob, iba sled. Za to niečo vymýšľa. Za... Preto kontrolujem, že či ty náhodou sa niečo len vymýšľa, hej? Ruky! Za to vymýšľa, hej? Dobre? Ruky! Dva, málo, tri. Chcete všetci? Áno! Takto, hore ruku, kto chce loptičku na... Nie! Aj tak, dobre, tohle ruky je vás dosť, to je super. Vieš čo, dáš obi dve ruky k sebe, normálne to stlačíš, všetky tie tri loptičky pevne k sebe. Decka, nekričíme, nešepkáme, ale všetci sa takto nadýchnete. Zadržite dých, a keď vám poviem teraz, tak všetci na to fúknete. Nie, toto, dali k sebe, dali k sebe. Tak. Všetky tie tri loptičky pevne slad, silno a poriadne, ale že hlboký nádych, zadržte dých, ty máš nejaké oči vybalené, to je nádych, super, fuknúť, perfektne, pomaly otváraj tie ruky, poď, rýchlejšie, som zvedavý, počkaj, počítajte, ideme po jednom, takže, moje, čo myslíte? Ale ja vám to dám, však počkaj. Tu máš dve pre teba. Žiadne finty. Iba drž. Inak ostali mi tu tri, ja chcem tiež, kto chcete aj vy, že? No. Počkaj, tak poďte na to súkluť ešte raz, aby ich bolo viacej. 3, 2, 1, súkaj! Decka, prestaňte, lebo toto už je moc silno, ste kúkli. Počkaj, že to už nie je ani nos. To je nejaká mega gula toto. Nie, prosím ťa, potúto na boh, lebo... Nie, viete čo, tak úplne inak to spravíme, ja to zavriem. Hodím tam dnu všetky tie vaše
Rozpiečky, no počítajte, koľko je ostalo. Ideme po jednom, tak poďte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prestrešenie v južnej časti Severného paláca, kde chránime hamietky. Preto prestrešenie je do budúcna veľmi dôležité, tam sa ľudia môžu schovať aj pre... Šaško Krak a prichádzam zo stredovekého mesta Iglov. Dobre, kým sa nám zotmie, tak to nebudem naťahovať. Čo by mal každý šaško vedieť? Nízke kolo. Dobre, to mám dramaturgicky vymyslené, vždy tak to povie žonglovať. To je asi platený divák. Ja si občas niekoho zaplatím, viete. Ale to nerobí! No, pačka je pod nohu, aha. Počkaj! A kto sa v tom má vyznať? Dobre, čiže čo chcete, tak naraz alebo nenaraz? Akože po jednom, hej? Tak pôjde, to je prvá. Že tak? Bo tak ukazuješ? Prepáčte. O to viac pôjdem s tými ohňami ku vám, hej? Takže dve, počkajte ešte raz. Jak však triáč? Nie, dobre, však pôjde! Aj vysoko. Môžem rýchlejšie. A teraz mizie. Kde mám v ústach? Nemám nič v ústach. Dobre, viete čo, ja si ju zoberiem. Dámy a páni, žonglovať sa dá nielen loptičkami, ale kadečím. Thank you.
Máte čas. Máme, pravda, pravda. Čo to tu je za? Batman. Jezu Christe, te tue pohu. Jo, aký skrachovaný farár, ty čo si. Batman, Batman. Buzavej ti kva? Buzavaň, ale ty kva. Ježiš, ty roba. Ježiš, Maria. Počkej, tak moja tu tajba inštalu.